Ahojte ľudia, vítajte pri mojom prvom videu. Strašne sa teším, ale máme zároveň stres, aké budú reakcie na toto video. Negatívne reakcie mám úplne proti, čiže to je dačo najprv o mne. Takže prvé otázka. Čo rada robíš vo voľnom čase? Vo voľnom čase rada chodím von s kamarátmi alebo si čítam knižky. Obľúbený film a prečo je dobrý? Môj obľúbený film je Sirota, je to žáner horor. Je to taký psychohoror, pretože ide tam o vraždy a o choroby a niečo. Čo najviac neznášaš? Neviem, čiže neviem, aký mám brať túto otázku, či je to zamerané k jedlu alebo osobám. Takže si vyberám asi radšej jedlo. Z jedla najviac neznášam tvaroh. A ešte... neviem, asi brinzu. Čiže ma asi zabíte. Aká je tvoja obľúbená značka topánok? Moja obľúbená značka topánok je Nike, Adidas a Roxy. Všetky tie športové topánky milujem, takže sa teším. Koľko máš rokov? Mám 13 rokov. 13. Teraz sa mi to tam prekliklo, to je fajn. Čo ťa najviac baví? Najviac ma baví tanec. Tanec a ešte malovanie. Asi niekto. Aké máš obľúbené jedlo? Moje obľúbené jedlo... Jedla som to raz v živote, ale strašne som sa do toho jedla zaľúbila. A keby som šla naspäť do toho miesta, tak by som si to zase a zase dala. Je to sushi. Jedla som to prvýkrát v Bratislave, v jednom obchodnom centre. Európe. A bolo to proste niečo úžasné, keď som sa zakúsla, mala som to prvýkrát v živote a bolo to pre mňa strašne láhodné, proste milujem rýžu, tak aj preto s tým lososom tá rýža, to bolo aké máš najlepšia kamarátka? No tak najlepšiu kamarátku nemám, mám veľmi blízke osoby, ale nie sú to určite moje najlepšie kamarátky, čiže môžem ich vymenovať. Takže začíname. Sisa, Stella, Saša, Lucka Franková, Sofia, Natália číslo 2 a to sú, a ešte Nika a Tamara. To sú tie také moje hlavné osôbky. A Zuzka, a Lubka a Talia. Obľúbená značka? Neviem, či kozmetiky alebo neviem čoho. Takže si asi vyberiem tú kozmetiku. No tak kozmetika to je asi L'Oreal, Garnier, neviem. Niečo z toho. Alebo Miss Sporty, dobre. Tvoja najobľúbenejšia kamarátka, kamarát? Na to som odpovedala, že či môžu byť aj viac ľudí, jasné, že môžu, takže zase začínam s tým počítaním, takže z kamarátek je to tie isté osoby, ktoré som vymenovala za moje najlepšie kamarátky a s chlapcov to je Samuel, čiže Samopiatak, Filip Mačúra a Marek Mikolajčík. Čo máš v pláne cez vianočné prázdniny? Tešíš sa na Vianoce? Čiže na Vianoce ostávam doma, vlastne nad Štedrviačom som doma, ale potom hneď ráno na ďalší deň odchádzam do Švajčiarska na lyžovačku a mám v pláne sa naučiť snowboardovať a troška zlepšiť sa v lyžovaní. Ale teším sa na Vianoce, áno, strašne sa teším na Vianoce, pretože to je úžasný čas. Strašne milujem Vianoce, pretože sme všetci spolu za jedným stolom, takže a rozprávame sa a tak a to je fajn, no, to je fajn. No a ďalej, čo očakávaš pod stromčekom? Očakávam určite knižky, to som si nejak tak vynútila, že áno, knižky, a som mi to povedala, čiže to budú určite knižky. A možno, že snowboard, keďže sa chcem naučiť snowboardovať, tak asi, že snowboard, neviem, asi nejak tak. Aký máš mobil? Mobil mám Huawei. Nie, otrasný mobil, proste seká to všetko, je to zle, zle. Chcela by si nový mobil? Áno, chcela by som nový mobil. Si zadaná? Áno, som zadaná. Ak áno, ako dlho spolu ste? Teoreticky som spolu pol roka, čiže s pauzami. Stráviš Vianoce a zároveň aj Silvester.
Silvester strávim určite s kamarátmi, alebo možno, keď sa zadarí, tak aj s rodinou. No a Vianoce samozrejme, že s rodinou. Prečo si sa rozhodla natáčať? Rozhodla som sa natáčať pretože ma to strašne chytilo, keď som videla svoju kamarátu, jak mi poslala link na jej video. No a tiež odpovedala, prvý mala Christmas Stage, ktorá odpovedala na otázky ohľadom Vianoc, čo mám najradšej na Vianociach a tak. No a ja som sa rozhodla, že áno, to by ma bavilo, čiže chcela som to vyskúšať, tak som to vyskúšala a dúfam, že to bude celkom dobré. Kto je tvoj idol? Môj idol je Ed Sheeran alebo John Lennon. Ich dvoch milujem, proste majú úžasné pesničky a z báb to je Lady Gaga, Nicki Minaj a neviem to ešte, možno, že ešte Beyoncé. Koho najviac neznášaš? Troška čudná otázka, nechcem, aby ma tak kde za rohom zbili, vieš, v našom meste. Takže, je mi to jedno, neznášam jedného chlapca z bývalej partie, je to otrasný chalan, proste zaviedol do mojej kamarátky do strašných problémov a tak. A ešte potom neznášam svoju učiteľku matematiky. Tvoje vysnívané bývanie kde a ako by mal vyzerať tvoj dom? Pomlčka, byt. Fuj, určite chcela by som bývať mimo Slovenska, chcela by som byť v Londýne alebo v New Yorku, možno, že aj vo Švajčiarsku. Nejak tak. Tak to mi napísal. No a ako by mal vyzerať môj dom? No, takže buď by to mal byť bungalov, alebo jeden veľký rodinný dom. Keby to bol rodinný dom, tak by som chcela v tom štýle námornícky štýl, alebo ten vidiecký štýl, tie zasúchané nábytky a toto sa mi strašne páči. A keby to mal byť bungalov, tak moderne zariadený. Obľúbená pieseň. Teraz ste ma dostali, pretože moje obľúbené piesne, je ich dosť veľa. Napríklad The Unport Ugly Boy, Ed Sheeran, Give Me Love, Lady Gaga, Donatella, Venus, GUI, Swine a také. Potom tam je The Beatles, Yesterday, Twist and Shout a také niečo. A ešte Beyoncé Grown Man, Woman. Tvoj najlepší zážitok? Najlepší zážitok bol, keď sme hrali vianočné predstavenie a hrala som tam prvýkrát. Hrala som malú Alžbetku z Perím Barbie, to bolo také zlaté, to bol asi najpríjemnejší zážitok, aj najlepší zároveň. Najtratnejší zážitok. Mám dva najtratnejšie zážitky, proste jeden bol vo škôlke, keď sme mali tiež vianočné predstavenie a vystupovali sme v meste. No a mali sme tam takú variačku, čo sa všetci točili, mali sme sa točiť a ja som bola strašne postresla, strašne sa mi krútilo v hlave, tak ja som zatvorila oči a som sa takto krútila asi 15 minút. A keď som sa pozrela, tak skončilo sa vystúpenie a naozaj jak taká krava krútila stále tých 15 minút a dookola, čiže to bol môj prvý taký najtrápnejší zážitok. No a potom ešte, jak som bola nedávno vystupovať v jednej škole, mala som tu takú doli sukňu, čo sa krútila a proste všetko mi bolo vidno a keď som to zakrútila, tak mi bolo vidno zadok. Čiže všetky baby sa začali smiať, ale chlapci dávali na mňa pozor, čiže to bol asi môj najtrápnejší zážitok, asi najviac, čo sa kedy Aký bol tvoj najkrajší darček? Môj najkrajší darček bol, keď som mala 7 rokov a dostala som ten taký veľký barbinovský dom a k tomu auto a motorku, proste to bolo to som vždycky chcela, tak to som dostala, to som bola šťastná. Ako dlho tancuješ? Aký bol najkrajší darček, ktorý si dostala na Vianoce? Na jednu otázku som už odpovedala a tancujem zhruba 7 rokov. 5 rokov som tancovala moderné tance. 3 roky som tancovala spoločenské tance a teraz som znovu začala moderné tance, ale hip-hop. Čo ťa najviac mrzí? To je taká zákerná otázka. Najviac ma mrzí, že som skončila, že proste sme sa rozhodali s jednou kamarátkou kvôli jednej veci, čo že som ja povedala a som ju kvôli tomu stratila a už to nie je medzi nami také, aké by to malo byť, aké to bolo predtým, čiže to ma asi tak najviac mrzí. Obľúbená hudba, kedy som začala počúvať a prečo? Moja obľúbená hudba je pop, metal, rock'n'roll a dubstep.
Dubstep som začala počúvať, keď som mala jedného frajera, ktorý tiež počúval dubstep a nejak sa mi to začalo páčiť. Metal som začala, ma nutila jedna kamarátka, ktorá mi to stále dookola púšťala a sa mi to nejak zapáčila. System of a Down, to je moja skupina. Rock'n'roll, keď sme mali, neviem, rock'n'roll už od mala, nejak som k tomu mala vzťah. No a pop, nedávno, keď som začala chodiť s jednou kamarátkou vonku, ona počúvala Lady Gagu a také, takže vtedy som začala počúvať pop. Takže to je asi všetko z týchto otázok. Dúfam, že toto video sa vám bude páčiť. Prosím, zdieľajte, potom dávajte odber, lajkujte a všetko, čo by mohlo prospieť mojim videám a môjmu kanálu. Strašne ďakujem, že ste dali pozornosť tomuto videu a že ste si našli na mňa čas, aby ste to mohli pozrieť. Strašne vám za to ďakujem a ja sa s vami lúčim.